Vám sa teraz páči doktor Milanko? Čo keby si radšej dohodila niekoho nášmu otcovi, hm? Zavolala som na dnes reportérku z časopisu Life. Zobriem za teba nočnú. Keby chceli sexy pôrodníka, zavolajú mňa. No ale oni chcú papučníka domáceho, čiže teba. Tak, urobíme ešte jednu spoločnú fotografiu, vy ako celá rodinka. To vysvetlite tomu dievčatku, ktorá v jednom momente zistí, že nemá mamu a zrúti sa jej svet. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.